Investigatívny projekt žurnalistov o zmiznutí vyše 50 000 maloletých migrantov bez sprievodu získal cenu Daphne Caruany Galizie za rok 2024. Na slávnostnom odovzdávaní ceny v Európskom parlamente sa v Štrasburgu zúčastnili aj predseda Slovenského syndikátu novinárov Daniel Modrovský a zástupcovia Združenia lokálnych televízií Lotos. Cena Daphne Caruany Galizie sa udeľuje na počesť maltskej protikorupčnej investigatívnej novinárky a blogerky, ktorá zahynula v 2017 pri výbuchu nastraženej bomby. V tomto ročníku súťažilo 318 príspevkov od novinárov zo všetkých krajín únie. Z 13 finalistov napokon porota najviac ocenila investigatívny projekt Lost in Europe. Do tejto investigatívy sa zapojili médiá z Nemecka, Talianska, Grécka, Holandska, Belgicka, Írska a Spojeného kráľovstva. Odhalili, že medzi rokmi 2021 až 2023 zmizlo po príchode do európskych krajín najmenej 51 000 maloletých migrantov bez sprievodu. The European Union, all the countries are responsible for every child that is in their country. Európska únia, každý jej členský štát je zodpovedný za všetky deti vo svojej krajine a keď sa dieťa stratí, je za to zodpovedný tiež. Pod jeho dohľadom mizli deti a za ostatné 3 roky zmizlo 51 433 maloletých migrantov bez sprievodu. Daphne bola v prvej línii, bola skutočným bojovníkom za slobodu tlače a cítime povinnosť kráčať v jej stopách. Ocenenie spolu s finančnou odmenou je výrazom toho, že Európsky parlament neochvejne podporuje investigatívnu žurnalistiku a slobodnú tlač.